Čaute, tu je George a vítajte pri ďalšom randomáči. Prvá otázka, ktorá vás možno napadla je, že prečo som takto oblečený, prečo mám kravatičku a prečo mám celkovo oblek. No, takže je to preto, pretože raz som točil randomáč u bratrancov, keď som bol a niekto mi napísal pod to video komentár, že či od prírodna zarastám ako dement, že mám žlté zuby, mastné vlasy a že takto si ja idem randomáč točiť. A ja reku, že OK. Chcel som to inak spraviť hneď, ak by som prišiel domov, ale nedalo sa. Teraz sa dá, určite, takže reku som si povedal, že idem na to teraz. Takže bol som v sprche, vyčistil som si zuby, oholil som sa a nahodil gear. Čiže takto by mal vyzerať asi každý random vlog. Takže takto tu blázním teraz. No a čo vám ešte také poviem. Dnešný deň bude asi najlepší cez prázdniny, ktorý bol. Samozrejme bolo ich viac, ale pre mňa osobne tento deň bude mega, pretože stala sa mi taká vec, že som sám doma. Celú noc budem sám doma. Áno, keby sa toto niekomu stane v Amerike, tak prisahám Bohu, že zavolá si svojich kamošov, spravia party, randál, ráno prídu rodičia, všetko porozbíjane, však viete, ako to býva v tých seriáloch, filmoch a tak. Nebojte, ja to nespravím, ja budem sám doma. A už mám aj plány, samozrejme. Chcem samozrejme, že točiť, čo iné by som robil. Čo iné. Mám v pláne natočiť nejaké horory, keďže bude noc, takže v noci zapíname nahrávanie a idem nejaké horory potočiť. Mám 3. Ak bude málo, stiahnem nejaké ďalšie. Nebojte sa, nie sú to také... Sú to indie hry, čiže to sa môže stiahovať. Nemyslíte si, že som nejaký pirát alebo niečo. To ne. A čo vám poviem ešte? Teplo mi je v tomto gíru. Koksu, normálne to dávam dole hneď, ak dotočím, lebo dneska opäť bol hits. A ja tu takto behám. No dúfam, že mi nikto nezaklope, lebo pred chvíľou som bol trošku vyrušený. Som musel toto všetko dať dole, obliecť sa do civilu. Jaj, nervy, ľudia, nervy. Takže veľmi sa teším na túto noc. Jaj! Bude super. Idem to hneď teraz uploadovať, tento randomáč. Nech ste aktualizovaní, že čo plánujem dnes. A čo vám ešte poviem, je to dosť krátke toto video. Mám tu bordelík, čekujte, moje šaty civilné. Knihu, Marťan, musím ho dočítať. Pretože v oktobri chcem ísť na to do kina, bude film. Takže sa veľmi teším na to. Dobre, tak by som to asi ukončil. Chcel som vám hlavne povedať, že čo budem dnes robiť v noci. Možno ešte pozriem nejaký seriál. Uvidíme. Každopádne mám pred sebou dlouhou noc. Jak sa to spieva? Dlouhá noc. A mucha mi tu lieta. Jaké pľady. Keď hrám voláčo alebo točím, toľko mu ide na mňa, jak keby som vykal. No, tak vám poviem. Normálne sadne mi to, ja buchnem, dám si facku, odletí, zase príde a takýto kolobeh. Na, tam mi obchenduje. Však. Ju čaká trest nejaký. Dobre, už to fakt dokončím, aby to nebolo nejaké dlhé. Takže ak sa vám tento randomáč páčil, tak tam šmarnite ten lajčík a vidíme sa v nejakom ďalšom videu. Dúfam, že som nič nezabudol povedať. Dozvieť sa majte. Ahoj!